Ale je to inak dôležité sa vedieť takto rýchlo vedieť vynájsť. Mne raz rozprával niekto, vraj sa to naozaj stalo, že nejaký funkcionár komunistický, že chodeval potajne do kostola. A niekto ho navonzoval, tak na ňo samozrejme nasadili EŠTB, tajne sledujú a tí ho tak pristihli ráno. A nie pred kostolom, už z domu. A vravia, že počujete, že vy ste vychádzali z domu a ste sa prežehnali. A on hovorí, jak prežehnali? Ja si vravím, na hlave tu klobúk mám, som najedený, stranická knižka tu, občiansky tu, môžeme ísť.